Tak, bratia a sestry, pokoj nášho Pána Ježiša Krista nám všetkým. A dnes by som nás chcel všetkých pozbudiť, lebo keď som sa modlil a keď som hľadal tvár Pánovu a keď som sa modlil, že čo dnes chce hovoriť Pán do nášho srdca, veľmi silno som cítil vo svojom vnútri, že tak ako to často robil Pán Ježiš, on chce aj dnes pozbudzovať a posilňovať a pozdvihovať, pretože toľko pochybností, toľko neistoty a toľko znechutenia je v tomto svete, všade okolo nás. A náš Pán je ten, ktorý toto všetko prežil v tej najväčšej možnej miere. Kedy sa narodil a hneď od začiatku mu išlo život a proste kým nevstúpil do tej verejnej služby, stále proste musel čeliť tomu, že ho neuznávali, že proste si o ňom mysleli. Hej, na jednom mieste čítame v evanjeliách, že v Nazarete neurobil veľa zázrakov, lebo proste mu neverili ľudia, lebo stále to bol iba ten nemanželský syn toho tesára a Márie. A čiže Ježiš najlepšie rozumie nášmu srdcu. Ježiš najlepšie vie, čím prechádzaš. A najlepšie sa vie vžiť do tvojej a do mojej situácie. A tak som porozumel to jedno, že Pán nás chce znovu a znovu a znovu povzbudzovať, aby sme sa nevzdávali, aby sme išli ďalej. Aby sme sa nepozerali napravo, naľavo, na okolnosti, ktoré hovoria proti Bohu, ktoré hovoria proti všetkým Božím veciam, ale aby sme sa pozerali hore, tak ako už Miško sa modlil, aby sme nepozerali dole, ale hore, aby sme sa pozerali na nášho Pána, lebo máme myslieť na veci, ktoré sú na nebi, nie na veci, ktoré sú na zemi. Jasné, že sa potrebujeme starať, jasné, že potrebujeme proste fungovať tu, ale naša myseľ, náš duch, naše vnútro musí byť napojené na tie nebeské veci, na nášho Pána. A tak, keď som vnímal to jedno, že Pán nás chce pozbudzovať aj dnes, tak veľmi mi prichádzalo na všetko to, čo prežíval apoštol Pavol. Ako on slúžil, ako bol povolaný do služby. A potom, tak keď som o tom všetkom rozmýšľal, tak mi prišiel na rozum aj vlastne celý ten kontext Biblie, tak ako sú zoradené knihy, ako je napísané to Božie slovo. A tak som si uvedomil to jedno, že teraz, keď sme nedávno si pripomínali narodenie Pána Ježiša, že je to vlastne potom, ako sa narodil, ako dospel, ako začal verejne slúžiť a potom bol proste hanebným spôsobom popravený, ale my vieme, že na tretí deň vstal z mŕtvych a potom sa stretával s učeníkmi a potom na 40. deň, keď odišiel naspäť k Otcovi, poslal svojho Svätého Ducha. A Svätý Duch je tu, je v nás, je v každom, kto zatúži po ňom a kto uverí tomu zasľúbeniu, že nám bol daný, aby nás povzbudzoval, aby nám radil, aby nás potešoval. A ja verím tomu, že Duch Boží je ten, ktorý nám pripomína veci z Božieho slova. A tak, keď sme pred pár týždňami sme si pripomínali narodenie Pána Ježiša a znovu sa mi vybavil ten obraz, ako my ľudia si vieme zdeformovať Božie veci. A všetky tie Betlehemy a proste kde dávajú vyrezávané z dreva zvieratá, kde urobia živý Betlehem, že sú tam postavy, zvieratka, všetko. Ľudia tam chodia sa na to pozerať, potom idú na trhy, dávajú si punč a varené víno a medovinu a ja neviem čo, laci pečeň, klobasy, proste takto to my máme, proste tak sme si to všetko prispôsobili. A keď som rozmýšľal nad tými vecami, tak som si tak uvedomil, že to, že sa Ježiš narodil, že to je obrovská vec. To je obrovská vec, lebo keby
keby nebol sa narodil Pán Ježiš a keby potom nebol vyrastol a nebol by do bodky naplnil Otcovú voľu, že proste hovoril, čo mal hovoriť, robil to, čo mal robiť a nakoniec strašnou smrťou zomiera, na tretí deň stal z mŕtvych. To je Veľká noc. A kvôli tomu každý jeden človek, ktorý uverí v Ježiša Krista, ktorý uverí tejto dobrej správe, je zachránený a je spasený. Už teraz, tu na tejto zemi. Ale tak som si uvedomil, bratia a sestry, že tá veľká vec, ktorá sa stala, že prečo to bolo presne tak, ako sa to stalo a prečo práve vtedy, tak som si uvedomil, že okrem toho, že Ježiš sa narodil na túto zem, tá veľmi dôležitá vec bola, že sa to stalo v Rímskej ríši. Počas Rímskej ríše. A jasné, že Izraeliti to prežívali ako okupáciu, proste ako to boli nepriatelia, lebo ich zotročovali, bola tam armáda a proste všetky tie veci, čo s tým súviseli, veď v evanjeliách, keď čítame, tak proste stále sa tam stretávame s tým, je tam proste, sú tam postavy z rímskej armády. A tak som si uvedomil, že tým, že bola Rímska ríša, tak vlastne to slovo, ktoré je napísané v Galatianom 4. kapitole, 4. verš, kedy čítame, že ale keď prišla plnosť času, Boh poslal svojho syna, narodeného zo ženy, narodeného pod zákonom, aby vykúpil tých, čo sú pod zákonom, aby sme dostali synovstvo. A teraz si všimnime, bratia a sestry, že Boh poslal svojho syna v plnosti času. To znamená, že v tom momente, keď sa Ježiš narodil, bolo všetko tak pripravené, jak malo byť. A niekto by si myslel, že tak prečo práve vtedy, keď tam boli okupanti a proste, veľmi podobná situácia k tomu, čo sa deje na Ukrajine. Proste, takto by si povedal, že my ľudia nechápeme tomu, nerozumieme tomu, že prečo. Ale keď si zoberieme tie súvislosti všetky, že keď si to dáme dokopy, tak zistíme jedno, že Boh je úžasný. Že Boh je proste, že je naozaj pravda to, čo je napísané, že jeho zmyšľanie je proste niekde úplne inde, jak je naše. Hej? My sme obmedzení v našich mysliach, proste my dokážeme len do určitej miery dačo proste chápať alebo proste byť schopný niečo robiť, ale Boh on je všemocný, všade prítomný, vševedúci. A je úžasné, že tak, ako je zaznamenané Božie slovo, sa nám dáva spoznávať. A tak, keď proste v tom čase, v tej plnosti času, kedy sa Ježiš narodil, tak tam vidíme obrovskú múdrosť. A obrovskú lekciu pre nás, pre ľudí, aby sme sa z toho učili, aby sme sa z toho poučili, aby sme poznali stále lepšie a lepšie nášho Boha, ktorému veríme a ktorý sa o nás stará, ktorý je našim nebeským Otcom, ktorý dal svojho syna, Pána Ježiša, aby on zaplatil našu dlžobu a ktorý potom, ako sa Pán Ježiš vrátil k nemu naspäť, tam sa prihovára za nás, za svoju cirkev, za mňa, za teba a poslal svojho Svätého Ducha, aby sme tu neboli bezradní, aby sme tu neboli ako siroty, ale aby Svätý Duch bol v nás, aby Svätý Duch bol nám 24 hodín, 7 dní v týždni k dispozícii, aby sme proste vedeli víťazne žiť na tomto svete, aby sme došli až do cieľa, až na koniec našej cesty. No a tak vidíme tie prvky tej rímskej ríše, tak ako sú zaznamenané v Biblii. A hneď na začiatku, keď Pán Ježiš sa mal narodiť, sa narodil kvôli tomu, lebo Cisár Augustus nariadil sčítanie ľudu. Povieme si, keď to bolo dávno predtým prorokované, že Pán Ježiš sa narodí, Mesiáš sa narodí v Betleheme, no to muselo toto tak byť, ale
ale proste nadprirodzený Boh robí veľakrát nadprirodzené veci prirodzeným spôsobom. Prirodzeným spôsobom. A tak čítame, že cisár Augustus nariadil sčítanie ľudu a Jozef aj s Máriou, keď už prešiel ten prvotný šok z toho, že sa ukázalo, že Mária je tehotná a Jozef s ňou ešte nič nemal ako muž so ženou a tak ju nakoniec prijal potom, keď bol usmerňovaný z hora, tak išli, lebo posluchli to nariadenie toho cisára Augusta, proste to sa muselo vykonať. Čiže každý musel ísť do svojho mesta a tak sa naplnilo proroctvo, ktoré bolo dávno, stáročia predtým povedané, že v Betleheme sa narodí Mesiáš. On, ktorý sa volal Ježiš Nazarecký, ale preto, lebo sa to stalo v plnosti času a rímska ríša bola v plnom fungovaní, proste veci išli. Tam čítame slova pána Ježiša Krista o stotníkovi, o veliteľovi rímskom, ktorého si predstavme proste s tou lesklou prilbou, s tým červeným týmto, vieme si predstaviť z filmov, keď ste videli Asterix a Obelix a Cezar. Proste tie uniformy, a Ježiš o ňom hovorí, o tom veliteľovi rímskej armády. Proste tá nepriateľská okupantská armáda pri jednej príležitosti, kedy ten stotník, ten vojak, ktorý bol zodpovedný cisárovi, najvyššej autorite, ktorého vojsko on spravoval, on velil tej jednej skupine, tých 100 vojakov, a Ježiš o ňom hovorí, že hovorím vám, že v celom Izraeli som nevidel takú vieru ako u toho človeka. Predstavte si. Kedy ten človek povedal, že pane, nemusíš ani ku mne chodiť. Takže ja som veliteľ. Ja keď poviem vojakovi, že chod tam, ide tam. Alebo poviem poď sem, príde sem. Stačí, keď povieš slovo a sa stane. Pán Ježiš hovorí, že to v celom Izraeli som takú vieru nevidel. Potom je tam Pilát. Poncius Pilát, ktorý bol zástupcom rímskej vlády a ktorý bol vlastne použitý Bohom k tomu, že Židia neukameňovali Ježiša. Spomeňme si, jak dopadol Štefan, prvý kresťanský mučeník, ktorý proste kázal evanjelium, ktorý hovoril o tom, že Ježiš je Boží syn a tak ďalej a tak ďalej. A Štefan zomiera pod kameňmi, ktoré hádžu Židia, ktoré hádžu proste rozúrení zákonníci a ľud, ktorých zburili títo zákonníci. A tam čítame, že a mládenček Saul im strážil veci tam, kde mali odložené veci a súhlasil s nimi. Pilát bol použitý k tomu, že Ježiš nebol zabitý Židmi, ale bol ukrižovaný. Bol ukrižovaný, pretože platili proste rímske pravidlá. A toto všetko nám ukazuje, že Ježiš sa narodil presne tak, v plnosti času, tak, ako to malo byť. Tak, ako to čítame v tom liste Galatským, keď Pavol o tom píše. A my sa môžeme práve pýtať, no prečo sa práve takto narodila, prečo práve vtedy? A my, bratia a sestry, pre nás platí to jedno, že presne tak, ako tí ľudia, ktorí sa v tej dobe s týmto stretli, presne tak, ako títo ľudia, ktorí staročia čakali Mesiáša. A sa to stalo presne v tomto čase, v plnosti času, tak, ako to Boh nastavil, za podmienok, ako to Boh nastavil. My ako Boží ľud, ktorí sme po Abrahamovi, my sme deti viery, lebo sme uverili v Boha, uverili sme v Ježiša Krista. My presne takisto očakávame na druhý príchod Mesiáša, na druhý príchod Pána Ježiša Krista a tiež môžeme byť a sa nachádzať v takých náladách, v takých situáciách, jak bol vtedy svet,
Proste, že vedeli proroctva, ale nikto si to nevedel predstaviť. Presne tak je to aj teraz, že my proste hovoríme o tom, že áno, Ježiš príde druhýkrát na zem. Vidíme, že proste sa to tak zahusťuje všetko. Vidíme, že jak sa to komplikuje celé, že ten svet je jaký nervózny, rozburený a v plnosti času príde Pán Ježiš znovu. V plnosti času príde znovu Pán Ježiš. A to, čo my potrebujeme vedieť, aby sme držali vieru, aby sme sa nevzdávali, aby sme proste si uvedomovali to jedno, že my žijeme v čase, v tom takom našom ľudskom, za chvíľu o tom budem hovoriť, že to je ten čas, ktorý proste my poznáme, to grécke slovo toho je chronos, proste, chronológia, to znamená postupnosť, je z toho gréckeho slova odvodené, lebo aj čas ide sekundu za sekundou, proste ubúda a nikto ku nemu nemôže pridať, proste to je nič, proste odpočítavanie je zapnuté a ide to do bodu nula, kým nepríde druhýkrát Pán Ježiš. A my nemáme viacej času, my nemôžeme zastaviť, nemôžeme pauzu urobiť, že teraz zastavíme na, ja neviem, keď si prehrávame nejaké video alebo hudbu alebo čo, že pauzneme to, ideme, urobíme čo treba a potom zase si to pustíme. Nie. Máme presne vymeraný čas a my nevieme, že koľko ho máme. Dokonca Pán Ježiš povedal, že ani on, keď sa ho pýtali, a on povedal, že o tom vie len môj Otec. A preto my potrebujeme byť, bratia, sestry, pripravení na to a si uvedomovať to jedno, že v plnosti času znovu príde Mesiáš. V plnosti času znovu príde Mesiáš. A tým, že žijeme v tom čase, ten náš ľudský taký, proste, ktorý my vieme merať, presne, na stotiny sekúnd, dneska, keď sú svetové poháre v lyžovaní, proste tam vyhrávajú ľudia o 2 stotiny. O 2 stotiny. To ani není toľko, že ja neviem, kliknem s očami, alebo proste to je smiešné proste, A toto je ten čas. Ale Boh má ten svoj čas, ten Boží čas, ten kairos. Gréčtina je v tom, ten jazyk, v ktorom bola napísaná nová zmluva, proste je ten jazyk ako keby proste mal jednu zásobáreň takých presných slov na presné pomenovanie. My povieme, že čas. Proste všeobecne. No a potom už musíme k tomu pridávať prídavné meno, aby sme vedeli, že o čo sa jedná. Gréčtina mala proste na ten normálny čas chronos a potom bol ten čas kairos. To bol ten Boží čas. A toto my potrebujeme si uvedomovať, bratia a sestry, že my žijeme v tom normálnom našom čase, ale že Boh robí podľa toho svojho času. A v plnosti času znovu príde Pán Ježiš. A prečo bol ten moment presne taký pravý? Keď apoštol Pavol hovorí, že v plnosti času sa narodil Mesiáš. Lebo bolo všetko tak pripravené na jeho príchod. Všetko to tak Boh nastavil a tak sa to všetko stalo. Za prvé, lebo to bolo kvôli jazyku. Všetci, celá rímska ríša, to boli desiatky, keď nie stovky národov, všetci hovorili gréckym jazykom, to koine, v ktorom je aj napísaná originále Nová zmluva. Všetci. To bol úradný jazyk, proste v tom sa vzdelávali, v tom boli, proste toto bolo, každý tomu rozumel. Každý rozumel tomu jazyku. To bol jeden Boží zámer a to je znak toho, že to v tom plnosti času sa to stalo. Preto, lebo to bolo veľmi užitočné. Veľmi to bolo pre to, čo Boh chcel urobiť, to bolo základné. Potom druhá taká vec bola taká veľmi, veľmi zvláštna, že to bol rímsky mier, takzvaný Pax Romana. To proste bol všeobecný, to sa vedelo, že Rimania
zase spomeniem tie légie, proste všade v tých svojich provinciách mali vojsko. No, a vojsko tam mali prečo? Aby bol mier. Aby keď takto zdvihne hlavu, hneď dostal po nej. Alebo keď mal nejaké protištátne myšlienky, alebo proste, hej, to bol ten rímsky mier. To je taký, proste, bol mier, bol poriadok, bol pokoj, ale udržiavali ho veľmi krutým spôsobom. Veľmi krutým spôsobom. A ja už som tu spomínal, že niekedy v koncom 60. rokov, 70. rokov prvého storočia tam bolo židovské povstanie, ktoré viedli Júda Makabejský, ktorí sa potom opevnili v tej vojenskej pevnosti Masada. To je proste v 600 metrov vysokej, na takej náhornej plošine, tam urobili také opevnenie. A tam rímske vojska 3,5 roka ich nevedeli proste obsadiť. 3,5 roka proste títo ľudia tam, neviem koľko tisíc ich tam bolo, a až nakoniec urobili jeden obrovský násyp, rímska armáda, dlho im to trvalo a nakoniec sa tak dostali ku hradbám, ale nepokorili ich, lebo keď už tí židovskí muži videli, že proste už to neustoja, tak zavraždili svoje rodiny a nakoniec spáchali samovraždu a len, myslím, 2 alebo 3 boli určení, ktorí ujdu stamať a prinesú správu. Toto bola rímska armáda. A čiže ten mier rímsky, on bol mier, ale proste to bolo udržiavané veľmi krutým spôsobom. Ale boli podmienky vytvorené na to, aby bol zaistený poriadok, pokoj, aby sa mohlo šíriť evanjelium. Keď ste videli film o Spartakovo povstanie, tak tam to je živý príklad toho, ako bol udržiavaný ten rímsky mier. Ten Spartakus, proste, ktorý sa vzbúril, to boli gladiátori, ktorí povstali proste kríže ukrižovaných týchto otrokov, lemovali cesty do Ríma. Tisícky ľudí ukrižovali. Takto udržiavali poriadok a mier. A potom tá ďalšia vec, ktorá veľmi pomohla tomu, že to bol ten správny čas, to boli cesty. Rímania mali vybudované perfektné cesty, po ktorých sa tí poslovia a tie správy a sa vôbec spravovala tá obrovská ríša, krajina, na to bolo potrebné mať cesty. A rímski cisári to vedeli, že toto je proste podmienka toho, aby to dokázali udržať, aby to dokázali nejak spravovať, a preto veľkú pozornosť tomu venovali a tie cesty dodnes, niektoré úseky sú zachované. Dodnes. Dobre, tak to povie, že dobre, oni tam nemrzne, nemusia toto posypovať so soľou a každú jar diery opravovať, ale 2000, neviem, 100, 200, 300 rokov proste tie cesty proste sú tam, stále sú tam. A toto sú 3 také veľké, také silné momenty, ktoré proste tá rímska ríša proste takto to fungovalo. A toto boli podmienky aj tomu plnému času, tej plnosti času, kedy Boh, Otec sa rozhodol, že teraz je ten moment, kedy sa narodí môj syn Ježiš Kristus na túto zem. Lebo sú vytvorené ideálne podmienky k tomu. Jasné, že z pohľadu Židov to nebolo ideálne. Proste to bolo, oni žili pod terorom, ale Boh sa tak rozhodol. A výsledkom toho všetkého bolo, keď takto boli nastavené veci, že Ježiš sa mohol narodiť a kresťanstvo sa mohlo vydať na cestu. Kresťanstvo sa mohlo začať šíriť. Bol jazyk, bol
poriadok a boli cesty. A tak ten mladenec, ktorý strážil pri veciach, keď kameňovali Štefana, Saul, ktorý súhlasil s nimi, keď bol na svojej ceste do Damašku, aby pochytal tam kresťanov, aby ich donesol do Jeruzalema, tam, aby ich súdili, aby ich proste mučili alebo popravili, tak tento Saul, ktorý išiel na túto cestu, tak sa mu zjavil Ježiš. Zjavil sa mu Ježiš a tam mu Ježiš hovorí, že Saul, ťažko sa ti bude búriť proti mne, proste nedokážeš to, nerob to, ale ja sa ti zjavujem, aby som ťa posielal, aby si išiel ku pohanom, aby si evangelizoval pohanov. A v stredu sme hovorili o tom, že Pavol bol vyvolený k tomu, aby išiel, aby evangelizoval pohanov. Ostatní apoštoli počuli od Ježiša, im hovoril Ježiš, vy nechoďte do Samárie, nechoďte ku pohanom, ale choďte ku strateným ovciam Izraela. Lebo Boh mal plán s apoštolom Pavlom, so Saulom. A musel, proste ten čas plnosti sa musel naplniť, aby narodením Ježiša Krista sa to celé odštartovalo, aby to začalo bežať až do dnešných dní. Halelúja. To, že sme my tu na tomto mieste dnes, je výsledkom toho, že ako sa Pán Ježiš narodil, ako proste sa začala tá éra kresťanstva až do dnešného dňa. Až kým nepríde Pán Ježiš Kristus. Sme tu ako veľvyslanci Božieho kráľovstva. Ako tí, ktorí sme tu postavení na to, aby sme reprezentovali kráľovstvo nášho nebeského Otca. To je naše povolanie, naše poslanie. A tak Saul, ktorý bol jedného dňa na ceste, sa stretol s tým, ktorý povedal o sebe, že ja som cesta. A to zmenilo úplne jeho život. Saul, ktorý išiel do Damašku, o ktorom čítame, že bol na ceste, tam sa stretol s Ježišom, ktorý o sebe povedal, že ja som cesta, pravda aj život. Nikto nepríde k Otcovi ináč, len skrze mňa. A toto zmenilo úplne Pavlov život tak, že od toho momentu Pavol bol ustavične na cestách. Ustavične bol na cestách. A vzadu v Biblii máme mapy. Jeho 3 misijné cesty. Proste, keď si to pozrieme, on prešiel, ľudia moji, takých 20 000 kilometrov. Keď to celé proste zmerali a premietli to do metrov, to vyšlo na nejakých 20 000 kilometrov. Za celý svoj život. A to neboli diaľnice, neboli proste také možnosti, jak dnes. A on o tom píše v jednej z kapitol, kedy popisuje svoj život, že jak on slúžil, že veľakrát o hlade, o smede, v nebezpečenstvách od zbojníkov a proste, lebo toto zažíval na cestách. Ale nič ho neodradilo od toho, aby to nerobil, aby neišiel ďalej. A tak, keď sa pozrieme na Pavlov život, keď poznáme príbeh Ježiša Krista, aj dnes my môžeme vedieť to jedno, že naša minulosť, tvoja a moja minulosť, má Boží plán. Pre Boha vôbec nie je problém tvoja a moja minulosť. Pre Boha to nie je problém, pretože On si to vie použiť na to, aby to zapadlo do Jeho plánu. Aby sme tam zapadli pekne ako také ozubené kolieska jedno do druhého. Aby sme fungovali s tým, čo Boh naplánoval dopredu. Aby sme si uvedomovali to jedno, že naše životy sa odohrávajú v tom našom ľudskom čase, ale ten Boží plán v našom živote sa odohráva v tom Božom čase, v tom Božom pláne. A tak čítame v Skutkoch 26. kapitole 12. až 13. verš, tam, keď Pán Ježiš sa zjavil Pavlovi na tých poliach do Damašku, keď bol na ceste. A tam jednoducho Pavol, ktorý mal tak silný základ. To bol farizej, to bol proste človek, ktorý celým svojim bytím, proste on veril tomu, čo robil. Hej, on proste bol presvedčený o tom, že kresťania to je nebezpečenstvo pre židovskú vieru.
Že to musí nejakým spôsobom bojovať proti tomu, zastaviť to. A tam sa mu Ježiš zjavuje a mu hovorí, že nie, ty sa nebúr proti mne, ale ty radšej poď so mnou. Ja ťa pošlem a chcem, aby si išiel tam, a vďaka Bohu, že Saul posluchol a že vstúpil do tejto služby. A tie Pavlové pohnutky, to, čo Pavol cítil pri tom povolaní, tak môžeme z toho vnímať určité také momenty, kedy vidíme z toho všetkého, že Pavol veľmi strategicky rozmýšľal. Proste on zakladal tie zbory v mestách, tam, kde sa stretávali, kde to boli prirodzené také centrá a tam sa točili ľudia proste, ako keby vedel, že tí ľudia zase pôjdu niekde inde a budú šíriť to evanjelium. Je to úplne prirodzené. A tam už hneď v 1. kapitole Rimanom, 1. kapitole 15. verši, tam čítame, že Pavol už tam hovorí, keď píše ten list do rímskeho zboru kresťanom v Ríme, ešte to vtedy písal, myslím, že z Korintu, a tam už sa vyznáva z toho, že a hovorí, toto je ešte skutky, Rimanom 1.15, kde Pavol hovorí, a tak pokiaľ záleží na mne, ja som pripravený aj vám v Ríme zvestovať evanjelium. Čiže tak ako keď mu Ježiš povedal, že ho chce poslať ku pohanom, tak Pavol jednoducho vedel, že tam potrebuje prísť, tam potrebuje zasiahnuť, lebo to bolo centrum. To bolo centrum. A tak Pavol robil všetko preto, aby tam prišiel. Čítame v tých listoch, že tam mu bolo zabránené, tam chcel ísť, išiel inde. A potom vo Filipanoch, v 1. kapitole, v 12. verši, tam zase píše do zboru do Filip a hovorí, bratia, chcem, aby ste vedeli, že to, čo sa deje so mnou, viac prospelo šíreniu evanjelia, takže to, že som v putách pre Krista, sa stalo známym v celej vládnej budove aj medzi všetkými ostatnými. Jak sa to mohlo stať? Takže Pavol bol uväznený, vo väzení a chodili k nemu, proste striedali sa u neho stráže, vojaci z armády, alebo proste z tých bezpečnostných zložiek, jak by sme dneska povedali. A ja neviem, aké mali smeny, či po 4 hodinách, alebo po 6, alebo 8 hodín, proste 24 hodín bol strážený. A títo vojaci, keď tam strážili Pavla, počuli evanjelium. Možno, že Pavol nemožno diktoval nejaké listy a títo vojaci počuli, čo Pavol diktuje. A títo vojaci jednoducho uverili v Ježiša Krista. A potom už vo 4. kapitole 22. verši, tam už čítame, pozdravujú vás všetci svätí a najmä tí, čo sú z cisárovho domu. Halelujá. Pavol z väzenia tým, že proste žil pre evanjelium, žil pre to povolanie, ktoré mal na svojom živote. Tu už čítame, že svätí, ktorí sú v cisárovom dome, uverili tam ľudia. Tí vojaci sa tam striedali, prichádzali, odchádzali a roznášali túto správu, tak ako ju prijali od Pavla, a evanjelium sa šírilo. Nebola prekážka ani väzenie, ani podmienky, v akých Pavol žil, jednoducho evanjelium sa šírilo. Na jednom mieste sa dáva modliť, Pavol a hovorí, píše bratom, že bratia, len sa modlite za nás, aby Božie slovo mohlo bežať ďalej. A toto Pavol robil. Nič z jeho temnej minulosti, ktorú mal. Nič z toho presvedčenia blúdneho, ktoré mal. Ako v tej horlivosti proste išiel a ničil Kristovú cirkev. Nič toho pre Boha nebol problém. A naopak, Boh to všetko obratil na svoju slávu. Lebo tvoja a moja minulosť stále je a môže byť súčasťou Božieho plánu. Stále je a môže byť súčasťou Božieho plánu. Boh nemá problém s tvojou minulosťou, ani s mojou minulosťou. On nás volá
aby sme boli v jeho prítomnosti a v jeho budúcnosti, aby sme boli jeho poslami, aby sme boli jeho veľvyslancami. A tak, Pavol, keď už sa vyznáva v tom liste s Filipským, že pozdravujú všetci svätí, najmä tí, čo sú z Cisárovho domu, evanjelium sa šírilo. A pri takých, tak ako tie cesty boli takou strategickou vecou v tom Pavlovom živote, v tej Pavlovej službe, toto bola ďalšia oblasť taká, že proste tam, kde Pavol prišiel, sa prejavilo Božie vykúpenie. Že ľudia boli zachránení, boli spasení. Tak ako o tom Pavol píše, že už tí svätí, ktorí sú bratia a sestry tam v Cisárovom dome, to bolo služobníctvo a neviem, ako vysoko to siahalo, ale proste oni tam boli. Oni už boli zachránení, boli spasení. A to bolo to vykupiteľské dielo, ktoré sa šírilo aj cez tú radostnú zvesť toho evanjelia Ježiša Krista, ktorého predtým Saul prenasledoval, s ktorým sa Saul stretol na poliach Damašku. Tam na tej ceste bol zastavený a ako Pavol pokračoval ďalej v tej službe nášmu Pánovi. A potom ďalšie to bolo také osobné. Pavol, o ktorom vieme, že to bol Žid, mal vynikajúcu pozíciu, mal rod, proste bol z Benjaminovho rodu, bol farizej, proste možno, že mal kariéru našľapnutú tak, že možno aj veľkňazom by sa stal. A proste to bola jedna stránka jeho osobnosti, ale pri príležitosti, kedy už bol, pretože boli veľké nepokoje, keď zvestoval evanjelium v Jeruzaleme, tak Židia sa burili a tam čítame v evanjeliách, že nejaká skupina Židov sa zaprisahali pod prísahou, proste to bolo nemysliteľné porušiť túto prísahu, že ho zabijú. A nejaké podmienky si dali proste, že za každú cenu ho musia zabiť. A už keď išlo do tuhého a keď ho chytili a keď proste ho vypočúvali, kedy celé evanjelium hovoril Pavol tak, že ich pichalo v srdci. Nemohli to žiť a počúvať, im proste krutilo uši, lebo z toho to bolo tak jasné, že ten tesárov syn, Ježiš, ktorý prišiel, že to je Boží syn. A oni to brali jak ruhanie, proste neprijímali to, nechceli to prijímať. A keď už to bolo tak, že už ho chytili, už proste hrozilo, že židovská veľrada ho proste odsúdi, vtedy Pavol vyťahol eso z rukava a povedal: no ale ja som rímsky občan. A tam sa to celé zastavilo a začala sa jeho cesta do Ríma. Možno, že mnohí by sme si vedeli predstaviť trošku iné podmienky, ale on ide jak väzeň do Ríma a využíva to právo, kedy v Skutkoch 22. kapitole od 22. verša čítame: počúvali ho, kým nepovedal tieto slova, ale hovorili im proste evanjelium. Ale potom začali mocným hlasom kričať: preč takýmto zo sveta, nemá právo, aby žil. Kričali, strhávali zo seba šaty a vyhadzovali prach do vzduchu. A veliteľ rozkázal odviesť Pavla do pevnosti a prikázal ho bičovať a vypočúvať, aby sa dozvedel, prečo na neho tak kričia. Keď ho vyťahli na bičovanie, Pavol povedal stotníkovi, ktorý tam stal: smiete bičovať rímskeho občana, a to ešte bez súdu? Keď to stotník počul, prišiel za veliteľom a hlásil mu to a povedal: čo to chceš urobiť? Veď ten človek je rímsky občan. Veliteľ teda prišiel za ním a povedal mu: povedz mi, ty si rímsky občan? A on odpovedal: áno. Na to veliteľ povedal: mňa stálo veľa peňazí získať toto občianstvo. No Pavol povedal: ale ja som sa ako taký už narodil. Čiže tam využíva toto právo a to je len fakt o tom, že aj v rímskom práve a v rímskej ríši bola možnosť, že otrok sa mohol vykúpiť z otroctva. Keď aj tento človek tam povedal, že ho to stalo veľa peňazí, aby sa mohol stať rímskym občanom. Alebo niekto, kto proste prišiel zniekal proste, alebo slúžil v armáde a proste chcel nejakú funkciu. Čiže toto na to
apoštol Pavol hovorí, ja som sa tak už narodil. Vieme, že sa narodil v Tarze, hej, tam proste prežil, to je dnešné Turecko, v rímskej ríši. Zrejme matka bola židovka a otec nevieme. Ale v ďalšej kapitole, v 23. tam čítame, v nasledujú noc sa mu zjavil Pán a povedal, buď silný, lebo ako si svedčil o mne v Jeruzaleme, tak musíš svedčiť aj v Ríme. A tam Pavol proste žije pre tento cieľ a jemu, on proste, čítame na inom mieste, že povedal, že v porovnaní s Kristom všetko ostatné považuje za smätie. V porovnaní s poznaním Krista všetko ostatné je len jak smätie. A na inom mieste povedal, že jemu je zomrieť zisk. Že on keď zomrie, on nič nestratí, ale on naopak, on získa. Lebo ide ku svojmu Pánovi, ide do večnosti, tam, kde mu Pán pripravil miesto. Čiže Pavol s takýmto prístupom, s takýmto postojom prichádza do Ríma a tam dlhší čas bol väznený a tam písal z rímskeho väzenia, písal svoje listy, tam do zborov, kde už boli pozakladané zbory. A v 26. kapitole čítame, kedy prišiel nejaký proste vysoko postavený človek a tam sa Pavol znovu postavil pred vysokých ľudí, pred urodzených, proste pred hodnostárov. A toto je pre nás odkaz, bratia a sestry, že presne na to nám bol daný Svätý Duch. Ako čítame v písme, že keď vás budú vodiť pred silných tohoto sveta, vy sa netrápte o to, že čo budete hovoriť, lebo Duch Boží vám dá, čo máte hovoriť. No a Pavol, keď tam stojí pred tými ako keby kráľmi, tými ľuďmi, ktorí mali obrovskú moc a im hovorí, potom ako im znovu zvestoval všetko, že lebo oni boli zvedaví, oni sa pýtali, no čo, prečo tu tí Židia tak ťa nenávidia? No len povedz nám. A Agripa, ktorý prišiel ku Felixovi a Felix mu hovorí, že vieš čo, je tu jeden zaujímavý človek, mohol by si ho vypočuť, zaujímavé veci rozpráva. A tak prišiel a počul aj on a potom hovorí Pavlovi v tom 28. verši. Čo skoro by si ma presvedčil, aby som sa stal kresťanom? A Pavol na to povedal, želal by som si od Boha, aby si sa nielen ty, ale aj všetci ostatní, ktorí ma dnes počúvajú, skôr alebo neskôr stali takými, ako som ja, okrem týchto pút. Čiže neprijal im to, aby boli zavretí do žalára, ale aby tak ako on sa zmenili, aby sa obratili, aby sa vzdali z nasledovania hluchého náboženstva, aby nasledovali živého Ježiša Krista. A toto je, bratia a sestry, pre nás taký odkaz, aby sme si uvedomovali to jedno, že Boh nemá problém s našou minulosťou, nemá problém proste s vecami, ktoré sa udiali v našom živote. Naopak, on si to môže použiť ako niečo, čo pasuje do jeho plánu. Naše schopnosti, to, čo sme sa naučili, to, čo proste vieme, naše vzťahy, naše kontakty, to všetko si Boh môže použiť na to, aby Božie slovo bežalo ďalej. Ak si, neviem, niekde proste v práci a máš na zodpovednosť, ja neviem, 20 ľudí, alebo 25 ľudí, alebo 5, proste to sú všetko veci, ktoré si Boh chce a môže použiť v tom, aby to bolo na slávu a na požehnanie pre nebeské kráľovstvo tu na tejto zemi. Ak si žena, ak si proste čo len doma a máš, ja neviem povedať teraz, že jaké skúsenosti, všetko si Boh môže použiť na to, aby prišla sláva a česť jeho menu. Apoštol Pavol, keď tam bol ten rozhovor, tak čítame, že tu vstal kráľ, miestodržiteľ, Bernika a ostatní, čo s ním sedeli, a pri odchode si medzi sebou hovorili, tento človek nerobí nič, za čo by si zasluhoval smrť alebo puta. A Agripa povedal Festovi, tento človek mohol byť prepustený
keby sa nebol odvolal k cisárovi. A tak sa Boží plán naplňa v tom, že Pavol sa odvolal na to, že je rímsky občan a musel byť vypočutý a súdený v Ríme. A tak Pavol sa dostáva konečne do Ríma. Konečne do Ríma a sa naplňa to Božie povolanie. Tam zvestuje evanjelium. Všetko zo Pavlovho života bolo použité na Božiu slavu. Všetko. A tak my si potrebujeme uvedomiť, bratia a sestry, že naša bolesť, alebo hocičo, čo sme ťažké prežili vo svojich životoch, že to všetko Boh môže zmeniť na dobre, na požehnanie, na to, aby vzýšla slava jemu. Že tí veľkí ľudia, vysoko postavení, císar Augustus, alebo Julius Cezar, alebo Nero, alebo proste, po niektorých sú pomenované mesiace v našom kalendári, hej, Júl, August, proste to sú, neviem, či sa oni vtedy narodili a podľa toho, ale naše mesiace, tak ako ich my voláme, sú proste z tých latinských slov. My, keď sa narodíme, tak máme svoj dátum, svoje rodné číslo, máme svojich rodičov, miesto, kde sme sa narodili. A Ježiš, keď sa narodil v plnosti času, od toho momentu sa počíta letopočet. Sa počíta pred Kristom a po Kristovi. Len komunisti tu zmenili a máme, že náš letopočet a pred našim letopočtom. Ale celý svet ide pred Kristom a po Kristovi. Pred Kristom a po Kristovi. Je AD, to je ad dominum, to je že rok Pána, a BC je before Christ, pred Kristom. Toto proste takto ostalo, ale komunisti to zmenili, nevadí. Ale nič sa nezmenilo na tom, že Ježiš je stále na vrchole svojej slávy. A tak, my si potrebujeme uvedomiť, bratia a sestry, že ten, ktorý prišiel, že ten priniesol nie taký mier, ako bol rímsky mier, ale on prišiel ako knieža pokoja. Že on uprostred búrok, uprostred ťažkých situácií je ten, ktorý sa nad tým vie postaviť a vie utišiť. On ako knieža pokoja je ten, ktorý prišiel k nám, aby sám svojim životom zaplatil za to, aby každý, kto uverí v neho, aby nemusel zahynúť na veky, ale aby mohol mať večný život. Aby tu uprostred búrok a uprostred ťažkých vecí sme mohli prežívať to jedno, že knieža pokoja Immanuel je s nami. Že je ten, ktorý zaplatil naše dlžoby a že on je ten, ktorý čaká, že sa k nemu privinieme, ktorý čaká, že budeme sa modliť k nemu, budeme k nemu dvíhať svoje ruky, že ho budeme volať do svojho života, aby tam ako knieža pokoja priniesol ten nadprirodzený Boží pokoj. Nie ten rímsky pokoj, ten rímsky mier, ale ten Boží, ktorý nemôže ľudský rozum pochopiť, ktorý nemôže dať tento svet, ale ho ani nemôže vziať. A tak si potrebujeme uvedomiť, bratia a sestry, že Boh aj z tej našej najhoršej minulosti si vie to premeniť a urobiť z toho niečo dobré pre jeho plán, pre jeho Božie kráľovstvo. Tak, ako to urobil v Pavlovom živote. Tak, ako to urobil v mnohých životoch, ktorí boli predtým, ktorí sú zaznamenaní na stránkach Biblie. Že pre neho nie je problém naša minulosť. Že on chce, aby sme svoju budúcnosť, svoju prítomnosť vložili do jeho rúk. Aby sme sa sklonili k nemu, aby sme sa vzdali toho starého, aby sme prijali to nové, čo nám on ponúka. Aj dnes sme tu a si pripomíname to jedno, ako veľmi draho zaplatil Pán Ježiš Kristus za naše hriechy. Akú obrovskú obeť priniesol, aby sa to mohlo stať, aby to právne sedelo. Aby proste bola naplnená Božia spravodlivosť. On zomieral na kríži, aby my sme mohli mať večný život. Si pripomíname tu jeho dobrotu, ten úžasný Boží plán, tú plnosť času, v ktorej prišiel Ježiš, aby my 2000, neviem koľko rokov potom, aby sme mohli prežívať ten Boží pokoj. Boží pokoj, ktorý priniesol on ako knieža pokoja. A
ako ten, ktorý za nás, za všetkých zomieral, aby my sme mohli žiť. On, ktorý bol hanebne predaný, zradený, ktorý bol mučený, vypočúvaný, falošne na neho vyťahovali veci a nakoniec strašnou smrťou zomiera na kríži. Aby zaplatil to, čo sme boli dlžnými. Aby náš dlžobný úpis bol vymazaný. A aby ho ukazoval diablovi ako víťazoslavnú vec, že pozri sa tu. Každý, kto uverí vo mňa, má čistý register trestov. Je omilostený. A tak nech nás Duch Boží, nech nás pozbudzuje k tomu, aby sme si uvedomovali to jedno, že tie časy sa naplňa. Že časy sa naplňa a Ježiš príde druhýkrát na túto zem. Príde pre svoju cirkev. Príde pre tých, ktorí mu veria, ktorí ho nasledujú, ktorí mu slúžia, aby si ich zobral ku sebe domov, tam, kde im pripravil miesto. A to, aby sa to mohlo stať, si dnes pripomíname ako večeru Pánovu, ako to, že Ježiš to urobil. A tak čítame aj v jednom z Pavlových listov, kedy Pavol mal zjavenie, kedy Pavlovi sa zjavil Pán Ježiš a aj o tomto prijal také usmernenie. Môžeme sa postaviť všetci kde Pavol hovorí v 11. kapitole 1. listu Korinským. Od 23. verša hovorí Pavol: Veď ja som prijal od Pána to, čo som vám aj odovzdal, že Pán Ježiš v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb a keď vzdal vďaku, lámal ho a povedal: Toto je moje telo, ktoré je pre vás. Toto robte na moju pamiatku. A podobne po večeri vzal aj kalich a povedal: Tento kalich je nová zmluva v mojej krvi. Toto robte, kedykoľvek ho budete piť na moju pamiatku. Kedykoľvek teda jete tento chlieb a pijete z tohto kalicha, zvestujete Pánovu smrť, kým nepríde. Pán Ježiš neprišiel ešte a my si pripomíname to jedno, že on za nás zomieral, že on zaplatil, že je milosť. A každý, kto verí tomu, prijíma túto Božiu milosť, aby mohol v tejto milosti žiť ďalej. Aby sme sa dožili raz jedného dňa, kedy sa s ním osobne stretneme. Môžeme skloniť svoje hlavy, budeme sa modliť. Ja len pripomínam, že ak je niekto, kto nemá vysporiadané veci, ak je niekto, keď vieš, že je niečo, čo ti bráni v tom, aby si mohol slobodne prijať, ak máš nejaký hnev s niekým, alebo proste nevyriešené veci, prosím, nezober a daj do poriadku veci a potom nech príde Božie oslobodenie a uzdravenie. A tak modlíme sa aj teraz a potom poprosím bratov, keby mohli prísť Jarko aj Milan, keby nám mohli posluhovať. Ďakujeme ti, drahý Pane. Ďakujeme ti za to, že si tak dobrý, že si taký trpezlivý a dlho zhovievajúci. Ďakujeme ti aj za túto obrovskú milosť, že aj teraz si môžeme pripomínať, akú obrovskú cenu si zaplatil za naše životy. Ďakujeme ti, drahý Pane, za to, že ty si bol poslušný až do smrti na kríži. Že ty si nepozeral na nič okolo seba, ale si išiel poslušne, ako baránok. Bez slova si prijal celý ten trest, len aby my sme mohli byť oslobodení, aby sme mohli žiť. Ďakujeme ti aj za túto úžasnú milosť. Aj dnes ráno ti ďakujeme za to, že si znovu a znovu môžeme pripomínať to jedno, že ty si to urobil z lásky k nám, z poslušnosti k Otcovi. Ďakujeme ti, drahý Pane Ježišu, a prosíme ťa, obmyj nás svojou svetou krvou. Odpusť nám, Pane, naše nepravosti a buď nám milostivý, Pane, aj do ďalších dní, ktoré sú pred nami. A nech, Pane, je aj táto pripomienka tvojho utrpenia. Nech je nám ako silný duchovný pokrm na ďalšie nasledovanie, ktoré je pred nami. Amen.